Chlapci, vítajte u nového videa. Dneska si zahráme Roblox. U- Zahráme si Elmiru Horror. No a ideme na to. Takže ideme hrať. Dobre, takže už hráme. Logicky. Start. Poďme. Je húbe. OK. Takže píše, že chapter. Takže ďalšia časť asi bude. No a my ideme na to. Počkej, nemôžem ísť. Dobre, už idem. Aha, takže my máme ísť do dveroch. Dobre, ideme do dveroch a počkáme si. Kde sa nachádzame? To je nejaký autobus? Takže sme asi havarovali. Máme ísť za svetlami, takže ideme za svetlami. A uvidíme, že čo za tými svetlami. Či nájdeme pomoc, ktorá nám pomôže s tým autobusom, alebo nie. Ideme sem. Dobre, sem nemáme ísť, takže ideme sem. Dobre, takže sme pred nemocnicou. Alebo čo to vlastne je? Dobre, takže sme pred nejakou bránou. Takže máme ísť za svetlami. Dobre, takže sme... Čo je taká... Nemocnica, alebo čo to je? Čo sa stalo? Čo tam asi je? Takže dobre, máme ísť späť. Všetky tie svetlo vlastne do... Dobre, takže to nevyzerá dobre. No a my sme tak kde vnútri v tej miestnosti. Nemôžeme ísť von, takže musíme dať čo nájsť, keby. Skrvavené stopy tu sú. Takže my, počkaj. Školský autobus stopol. Učiteľka pozera
hľadala dvoch študentov. Išlo mrazivým snehom a ja som vyrobil niečo. Takže ja sa veľmi bojím Anna. Takže dečo s učiteľkou a tu deka Anna bola. Takže máme nájsť asi Annu. Čo je za skrvavená tyčka? Prečo je tu všetko také hrcavé? Dobre. Takže my ideme za tými stopami skrvavenými. Joj! Už som sa zľakol, že tu dačo bude. Potrebujeme kľúč potrebujeme od dverí. Takže my ideme... Nič nie. Tu je taká miestnosť hore. Dobre, cez tú miestnosť hore pôjdeme potom. Tu sú vybité dvere, takže tu by sme asi mali ísť. Aha, dobre sme. Tu nič také nie. Tu je také červené svetlo. Čo sú za satanské symboly? To nevyzerá dobre. To vôbec nevyzerá dobre. Dobre, som našiel. A toto za nejaké Robloxy, aj nemám Robloxy na to. Ideme ďalej. Zatiaľ sme nič nenašli, počkaj, tu je taká postiel. A tu bude nejaké rituály. Back, chod späť. Takže musíme sa vrátiť naspäť, lebo mám taký divný pocit, že nejaký démon, alebo neviem, nejaký satan nás tu uniesie. To je vec, takže ideme asi kaviareň, také iné, my ideme na toaletu. Počkej, to je taká miestnosť. Není toaleta. Není dobré znamenie. Takže to je Elmira. Takže toto dievča Anna je asi Elmira. To dievča Anna je asi Elmira. A Elmira je také dievča. My musíme nájsť Elmiru. Šufuj, nejde zatvoriť. Tu nič nie. Šufíkov nič nie. Tu je ten papier, takže tu zatiaľ tu nič nie je také. A ideme na záchody. Prečo mám pocit, že tie záchody sú veľmi veľké? Sú aj sprchy, takže sú tu sprchy. Dvere sa nedajú otvoriť. Prečo, keď chodíme, mám pocit, že takto dupe kladilo, alebo...
Počkaj, ideme na druhú stranu. Kde je druhá strana? To je otvorené. To je chodba. To nevyzerá dobre. Za tými dverami asi dačo bude. Oči. Zavri oči, je tu, alebo otvor oči, je tu veľká tma, je tu temné. Čo také tam písalo? Angličtina mi nikdy nešla, takže musíte to chápať, že angličtina mi nejde veľmi dobre. Takže je tu taká temno, ale to ten tunel je veľmi... Počkaj, som sa tu zasekol. Dobre. Ten tunel je veľmi strašidelný, takže... Okay. Dobre. Ale my musíme nájsť kľúč od tých dverí, takže ideme. Čo mám pocit, že tu ide za nami, ale... Dobre, my ideme ďalej. Tu je ďalšia miestnosť. Uj. Kľúč. Počkaj, pozrieme sa ešte, čo tu je. Počkaj. Ty... Ja som skoro infarkt dostal. Fú. Takže tá Elmíra je posadnutá do... Dobre, toto není dobre. To není ani dobre, lebo to je hrozné. Musíme rýchlo odísť. Musíme sa schovať z toho. Tak to... Táto bolo hrozné. Musíme sa rýchlo dostať zo toho, lebo... Nie. Potrebujeme drevo. A teraz za nami Elmíra, nie? Potrebujeme rýchlo drevo. Utekajme, lebo nás ešte posadne tá Elmíra. Dneska hráme sami. Sám hrajem tú hru, ale keď chcete, aby som hral ešte so nejakým kamošom, no to určite. Dajte like a odber. A za 5 lajkov si zahrám s kamošom. Musíme rýchlo nájsť drevo, lebo tá Elmíra nás ešte dostane. Ale jak sa ten vozík pohľadá, to je hrozné. Plank. Dobre, máme plank, rýchlo musíme ísť. Ja sa ešte popozerám, ale nemáme čas. Nemáme čas, musíme ujsť. Musíme ujsť. Ty. No tá rýchlo, utekajme, už nemáme. Počkaj, zistil som, že sa dá šprintovať, ja som idiot, dá sa šprintovať a ja som až teraz to zistil. Dobre, ideme. Ty by si mal ísť tu, Candles. To neviem. Ja, 8:07, autobus s 2 chlapcami. Udrel drevo, či čo? Takže Anna je to tá posadnutá. No však mal som pravdu, takže mal som pravdu, že ona je posadnutá. Dvere sa nedá dostať, dobre, musíme ísť preč. To bolo tesné. To bolo veľmi tesné. Sme spadli do pekla, keby... Nie! Ty! Rýchlo.
Tak toto som nečakal. Eumíra nás môže stiahnuť do pekla. Tá Eumíra je hrozná. Dobre, ideme. Ideme ďalej. Pozor, zachraňme ju, rýchle. Rýchle.